Ahojte všetci, vítajte na kanáli AI jednoducho. Dnes vám poviem, ako zadarmo generovať obrázky podľa textovej výzvy, ako zadarmo generovať videá podľa textovej výzvy alebo pomocou náhratých fotiek. Takže poďme na to. Najprv si otvoríme stránku grok.com. Odkaz na stránku nechám v prvom komentári. Vojdeme dnu a zaregistrujeme sa. Spoiler, na konci videa ukážem, ako si môžete vytvoriť neobmedzený počet účtov. Po prihlásení sa nám otvorí takáto obrazovka. Je to obyčajný textový chat, podobný chat GPT. Môžete mu položiť akékoľvek otázky. Odpovedá celkom rýchlo a kvalitne. Na generovanie obrázkov a videí budeme potrebovať kartu Imagine. Na karte Imagine vidíme pole na zadanie textového promptu. Vpravo máme aj výber typu generovania. Obrázok alebo video. Vyberieme obrázok. Vyberieme formát nášho obrázka. 2x3, 3x2 alebo štvorcový. Dajme tomu, že zvolíme 3x2. Zadáme náš prvý prompt. Tu som si pripravil rôzne prompty na dnešný prehľad. Prompt môžete napísať aj po slovensky, ale odporúčam písať po anglicky pre lepší výsledok. Poďme na to. Hneď dostaneme množstvo variantov obrázkov, ktoré boli vygenerované podľa nášho promptu. A priamo z tohto menu si môžeme náš obrázok oživiť a spraviť z neho video. Stačí stlačiť tlačidlo Create Video. Takéto video nám vzniklo. Poďme skúsiť ešte jednu požiadavku. Bude to pohár malinovky na stole. A opäť z obrázka spravíme video. Pri vytváraní videa z tejto fotky chcem, aby kamera obletela pohár dookola. Vyberieme obrázok a na nastavenie pohybu kamery jednoducho do textového poľa napíšeme prompt pre správanie kamery. Kamera oblietava objekt okolo dokola. Stlačíme tlačidlo Generovať video. Hotovo. Objekt vidíme z rôznych strán, presne tak, ako som chcel. Všetky videá sa generujú aj so zvukom. Zvuk sa dá tiež nastaviť pomocou textových požiadaviek. Ak sme s výsledkom videa spokojní, môžeme ho vylepšiť na HD kvalitu. Stlačíme 3 bodky a vyberieme možnosť vylepšiť kvalitu videa. Hotovo. Video je v HD. Stiahnuť si ho môžeme kliknutím na toto tlačidlo. Okrem rôznych textových promptov môžeme nahrať aj vlastnú fotku. Vezmem si svoju fotku, ktorú som si vopred vygeneroval. Po nahratí fotky sa video podľa nahranej fotky začne generovať automaticky. Ak chcete automatické generovanie vypnúť, kliknite na svoj profil v pravom dolnom rohu a zvoľte nastavenia. V nastaveniach vyberte sekciu Behavior. Dole nájdete prepínač na vypnutie automatického generovania videa. Hotovo. Automatická tvorba videa je vypnutá. Všímajte si, v akom formáte nahrávate fotku do Groku. V takom formáte bude aj výsledné video. Pozrite, napríklad zvolíme vertikálnu fotku a zadáme prompt. Dostali sme video tiež vo vertikálnom formáte s dĺžkou približne 6 sekúnd. Čo ak chceme dlhšie video? Aby sme video predĺžili, zastavíme pôvodné video a posunieme posúvač úplne na koniec, na posledný frame. Pravým klikom na video zvolíme Copy Video Frame. Hotovo. Frame je skopírovaný. V novom okne vyberieme tvorbu videa a do textového poľa stlačíme Ctrl+V. Objaví sa posledný frame z predošlého videa, z ktorého začne nové video. Zadáme ďalší prompt. Nové video sa začne presne tam, kde skončilo to predošlé. Uložíme si všetky časti videa, ktoré sme vytvorili, a potom ich spojíme v ľubovoľnom videoeditore. Dostaneme jedno dlhé video. Na jednom Grok účte sa dá vytvoriť zhruba 40 až 45 videí. Potom sa denné limity minú a systém ponúkne prechod na platené predplatné. Čo robiť, ak chceme využívať iba bezplatné generovanie a nechce sa nám čakať, kým sa limity obnovia? Klikneme na ikonu profilu v ľavom dolnom rohu a dáme Sign Out. Potom sa zaregistrujeme znova. Stlačíme Sign Up a vyberieme Sign Up with Email. Budeme sa registrovať pomocou e-mailu. Aký e-mail sem zadať? Použijeme dočasný e-mail a pomôže nám s tým takáto stránka. Odkaz na ňu tiež nechám v prvom komentári. Čo nám táto stránka umožňuje?
Používať dočasné e-maily a príjmať na ne kódy bez akejkoľvek registrácie. Skopírujeme e-mail a vložíme ho do poľa pre registráciu. Príde nám 6-miestny kód. Počkáme. Na dočasný e-mail prišiel kód. Zadáme ho do poľa. Pozor, písmená sú vždy veľké. Vymyslíme si meno. Vymyslíme si heslo. Klikneme Complete Sign Up. Gratulujem, sme na stránke Grok. Máme nový účet, nové limity a môžeme znovu generovať obrázky aj videá. Keď sa limity vyčerpajú, celý proces zopakujeme. Dúfam, že to bolo zaujímavé a užitočné. Sledujte môj kanál. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.